ja som do poslednej chvíle nevedel, či stíham, či stihnem sem prísť, lebo vy ste len mohli, príďte sa pozrieť. Musím povedať, že veľmi sa teším z toho, že konečne som sedel na tej druhej strane, mohol som si vychutnať naozaj perfektný jeden koncert, klobúk dolu pred Mami Kočky, a ja sa veľmi chcem poďakovať, že ste súčasťou našej Senzi rodiny, pretože aj vďaka vám je naša sledovanosť teraz trikrát vyššia ako tej konkurenčnej televízie. Nielen ako ide ten program hore, ale aké perfektné pesničky vy stále novšie a novšie pripravujete. A ďakujem pekne za týchto pánov zo Zbojnej, pretože dodali ste tomu folklóru taký drive, taký rytmus, a je fajn, že to takto robíte, pretože ste na Slovensku a predpokladám, že aj na svete jedinečný klub. A ja som teda naozaj netušil, že tu budem stáť. Môžem ešte chvíľočku, nevadí. Tak prekvapím aj ja vás trošku. A ja som so sebou doniesol jednu dámu, ktorú chcem sem zavolať teraz. Evi, poď, spoločnú spolu. Poď som aj k nám. My sme sa vracali z takého turné zo Skýny a ona sa ma stále pýta, že ideme, zastavíme sa niekde na káve, hovoríme, počkej, že pôjdeme na kávu, tam nám dajú, bude zadarmo. Tak sme prišli, ale zavolám ešte dvoch ľudí, pretože patrí sa, aby pri takom krste boli aj tri súdičky. Ty si vybrala troch krstných otcov a ja ti vyberiem ešte tri súdičky, dobre? Tak Eva bude prvá súdička, ktorá niečo povie, a môžem poprosiť Janka z profilu? Janko, poď aj ty do tejto našej Senzi rodiny, aj keď vieme, že ty si z tej druhej, ale budeš čo skoro Senzi. Áno, som slovný dvedistý, takže bude. To bolo slovo do boja. A ešte jedného pána, Duška Grúňa by som zavolal. Duško, je tam niekde ešte za kulisy, pošlete ho sem k nám. Inak fajn, že je tu aj Duša, pretože môžeme ísť spolu domov, my sme susedia, vieš? Dušan ušetrí. Dušan! Ja, príde? Príde k nám. Išli pre ňo. Tak počkáme ešte na toho Dušana. A teraz na chvíľu, pani, teda vám dám ten mikrofón, kým teda Dušan príde, lebo určite chcete niečo povedať aj vy. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Tak ja, dievčatá, som najmä veľmi poctený, že ste ma vyvolali na toto pódium. Je to pre mňa veľké prekvapenie, keďže aj do poslednej chvíle som nevedel, či tu vôbec dorazím, keďže sme tehotní a už sme v pokročilom štádiu tehotenstva. Ja vás, dievčatá, už poznám dlhé roky a myslím, že sme naozaj veľmi dobrými priateľmi. Vážim si to, že spolupracujeme. A som rád, že zachovávate ten folklór, zachovávate tie naše tradície slovenské, na ktoré by sme mali byť právom hrdí a ktoré by sme si mali vážiť. Treba si uvedomiť, že každý národ má svoju identitu. Aj my ju máme. My máme veľmi hlbokú históriu, ale sme na ňu nie dostatočne pyšní a nevážime si to. Keď si budeme vážiť našu históriu, naše vedomosti, zdatnosti a schopnosti našich starých otcov, potom aj ako národ budeme pyšnejší a môžeme so stýčenou hlavou pokojne kráčať po celej Európe a nemusíme byť zakriknutí. Aj vďaka vám a takýmto mladým ľuďom, ako ste vy, ako sme my všetci, ktorí stojíme na tomto pódiu, ako sú aj chlapci zo Zbojnej, môžeme povedať, že Slovensko je hrdé a náš národ pokraje. Vždy, keď vás človek vidí, tak si uvedomuje, že aké je to Slovensko krásne, čo tí naši starí otcovia vytvorili a čo tu vy udržiavate pri živote. Toto je naozaj veľká devíza, ktorú si možno nikto neuvedomuje, ale ako málo stačí k tomu, aby sme ľudí urobili šťastnými, aby sme im urobili krásny víkend a aby sme im urobili krásne spomienky. Ja vám veľmi pekne ďakujem a vášmu srdečku tretiemu prajem veľa ďalších súrodencov, sestričiek, bratčekov, veľa, veľa plodných nápadov, veľa krásnych pesničiek a veľa úspechov. Ale primárne vám prajem zdravie, lebo keď budete mať to zdravie, vy ste šikovné dostatočne, aj chlapci zo Zbojnej, a všetko dosiahnete, čo si budete priať. Zaskočený, nemám slov, strašne ste ma milo prekvapili. Nechcem to už nejak to natiahovať,
Len skrátke poviem, mám vás rád a fandím vám. Keby si bol bližšie, keby si bol bližšie.